tak vás vítám všechny, kdo jste dorazili na vlastně poslední dvojici seminářů, kterou v rámci Království nebes máme, to běží nám to. Já jsem Prokop Mejstřík a mám tady dneska hosta Albína Vagaje. Ahoj. Z Armády spásy, slouží v Krnově a v Opavě. Mají službu, osobně bydlí přímo v Opavě s rodinou, mají 3 děti s manželkou. A ten jeho postupný vývoj, vlastně, jak se dostal ze Slovenska do České republiky, do Armády spásy, můžete si poslechnout na YouTube, protože už jsme Albína měli minulý rok na Království nebes v Malenovicích. Kdo jste byl v Malenovicích, Beskydech, tak tam Albín byl, byl to skvělý rozhovor. Myslím, že moc lidí takhle z Království nebes, a kde se tak pohybujeme, ho neznalo. A bylo to skvělé setkání, že Albín přijel a mohli jsme poznat vlastně, jak slouží, jak funguje vlastně v rodině, vůbec jak přemýšlí nad službou a je úplně úžasný vidět, co jako Armáda spásy dělá. Nevím, jak to máte vy, já jsem vyrůstal na Šumavě, kde Armáda spásy skoro není a jediné, co jsem o to věděl, byla ta sociální služba. A myslím, že tak to má asi většina lidí, Armáda spásy, pomoc prostě lidem, kteří jsou na tom špatně. Ale najednou víc a víc poslední 3 roky začínám pronikat, nebo vidím, jak Armáda spásy jako duchovně slouží a že to je fakt síla. A že vůbec to není něco jen tak prostě menšího bokem. Ale že to je fakt síla to, jak slouží v duchu, jak slouží v moci a zároveň fakt prakticky, konkrétně těm lidem. A tak. Jak jsem říkal konkrétně o Albínovi, jeho příběh, jak se dostal teď do Krnova, o Opavy, tak můžete poslechnout z minulého roku. Ale chtěl bych se teda zeptat jenom nějaký základní informace. Proč Armáda spásy? Nemusíš říkat celý ten příběh, ale co tě na tom baví být zapojený vlastně v Armáde spásy? My keď sme, to som hovoril v tom predchádzajúcom rozhovore, keď sme uverili, tak my sme uverili vlastne v službe, ktorá slúžila ľuďom na okraji spoločnosti. Nežil som na okraji spoločnosti, hej, ale proste bolo to niečo, čo som vnímal ako moje povolanie. Takže vlastne od začiatku, ako som uveril, tak sme pomáhali v rómskych osadách, ľuďom, ktorí majú ťažkú životnú situáciu a dostali sme sa do bodu, keď sme už nevedeli ako a vtedy sme sa začali modliť, čo máme robiť a vtedy prišla Armáda spásy. Takže sme to brali ako Božiu vôľu a verím, že to tak je. Takže se to propojilo s tím tvým nastavením sloužit právě takhle lidem, co jsou na okraji. Super. Přiblížíš nám krátce to fungování právě ty sociální sféry a ty duchovní sféry vlastně Armády spásy, jak to jde dohromady nebo nejde dohromady, jaký je aktuální stav téhle služby? Každý jeden dôstojník má za úlohu vlastne slúžiť nie len ako pastor v duchovnej službe, ale takisto slúžime na azylových domoch, slúžime na domoch pre matky s deťmi, slúžime na ulici bezdomovcom. Takže tá služba je trošku viac obsiahlejšia a možno je tam trošku taký malý handicap potom, že vlastne nedokážeme sa plne sústrediť iba na tú službu v cirkvi, ale na druhej strane zase z toho vyplýva vlastne tá podstata Armády spásy a to sú práve tí ľudia na azylových domoch a podobných zariadeniach. Organizačně, protože co jsem se o tom začal zajímat, tak vím, že je Armáda spásy sociální služba a ta duchovní vlastně se úplně, no se nedá říct, snažíte se to jako prolínat, ale vlastně jako oficiálně to oddělený, je to tak, že jo? Áno, což původně ale nebylo při zakládání William Booth. Pri zakladaní Armády spásy to tak nebolo, ale tam vzniká vlastne ten problém, že niekedy tá naša horlivosť pre to, čo by sme chceli spraviť pre tých ľudí, tak úplne nefunguje s tými sociálnymi zákonmi. Takže to je vlastne dôvod rozdelenia tej služby, pretože my chceme niečo, čo vlastne nemôžeme. Ale my sme proste horliví pastori v Armáde spásy a samozrejme tie veci, ktoré robíme v cirkvi, tak robíme s tou skutočnou horlivosťou v prorockom duchu a vedený Duchom Svätým, ale na druhej strane zase, keď ideme na azylový dom, tak musíme rozumieť tomu, že ten azylový dom musí fungovať pod sociálnymi zákonmi. Jak jsme se o tom spolu bavili, tak mně se právě moc líbilo, jak ty se snažíš tohleto skloubit dohromady.
Nevím, jestli je to tak jako po celé České republice, že se to jako daří takhle právě propojovat Armáda spásy sociální práce, Armáda spásy jako duchovní oblast a církev. Konkrétně, jak to vypadá u vás v Krnově a Opavě, jak to by se daří tyhle dvě sféry právě prolínat? V Krnove máme úžasnú skúsenosť. Ja verím, že to je Božia vola, čo sa deje v tom meste. Rozbehli sme nový projekt. Volá sa to komunitná práca. Neviem, či ste niekto už počuli o tom, čo to je komunitná práca. Je to druh sociálnej práce, ale nie je to sociálna práca. A vlastne ja som v tíme s dvomi pracovníčkami z komunitnej práce. A čo je našou úlohou? Našou úlohou je hľadať v meste lokality, dnes sa už nenazývajú vyčlenené lokality, hej, toto slovo už dnes nepoužívame, ale v týchto lokalitách sa snažíme vlastne akoby zistiť potreby tých ľudí v tej konkrétnej lokalite. Hej, to znamená, že našou úlohou v úvode tej komunitnej práce je vlastne chodiť na tie miesta, zvoniť na zvončeky, klopať ľuďom na dvere a pýtať sa ich, čo by ste chceli zmeniť vo svojej lokalite. A to je na tomto úžasné, že vlastne tie komunitné pracovníčky zastávajú nejakú úlohu, ale ja ako pastor zboru takisto zastávam nejakú úlohu na tom mieste. A ďalšia vec je, že keď sa vrátime z toho terénu vlastne, tak máme budovu spoločnú so sociálnymi pracovníkmi. Takže vlastne to všetko je tak úžasne prepojené, že my si všetky tie tri subjekty si sadneme vlastne ku káve a začneme komunikovať, čo sa dá zmeniť. A vlastne sú na to tri rôzne pohľady a my sa zhodneme a nájdeme to najlepšie riešenie. Takže ja v tom vidím skutočne, je to pionierský projekt v Armáde spásy. My sme začali v Krnove, vlastne bolo prvé mesto, teraz už máme, myslím, že v pláne ďalšie 2 alebo 3 mesta, ale uvidíme, či to vyjde. Ale ja verím, že to je výborný spôsob, ako priniesť nové tie spôsoby prinášať evanjelium a pomáhať ľuďom. Takže když si to nějak představím, tak ty plus nějaký 2 sociální pracovnice třeba z té sociální sféry Armády spásy jdete spolu, oslovujete tam lidi, zvoníte na ně a tak. V té sociální sféře jako pracují tam jako věřící hlavně, nebo ty sociální pracovnice bývají nevěřící a vlastně tam přináší vlastně obou stranám Ježíše. Nebo jak to vypadá konkrétne? Ako samozrejme, že cieľom Armády spásy, alebo snom lepšie povedané, je to, aby všetci zamestnanci boli kresťanmi. Avšak nemáme toľko kresťanov, musíme viac evangelizovať, pretože naozaj je veľmi malé percento sociálnych pracovníkov, ktorí sú aj skutočne praktizujúci kresťania. Takže veľakrát vlastne, ale v podstate akože súčasťou našej služby alebo mojej služby ako kaplana nie je prinášať evanjelium iba užívateľom, ale takisto zamestnancom. Takže keď robíme vlastne tie mesačné štatistiky, tak tam vykazujem aj koľkým zamestnancom som svedčil alebo pomáhal nejakým pastoračným spôsobom. Aha. A takže když jsi jako kaplan, to je jako ve smyslu kaplan, když jsou třeba nemocniční nebo takhle, tak v rámci jako Armády spásy nebo v jaké jako konkrétní oblasti? Protože vím, že třeba na kaplana v nemocnici musím člověk nějak jako titul nebo něco vystudovaný, aby ho tam pustili, tak jestli je to stejný třeba v té sociální sféře? My sme museli absolvovať každý dôstojník dvojročné štúdium nejaké a vlastne vďaka tomu štúdiu môžeme robiť kaplana v sociálnych službách. Takže my sme na azylových domoch, na denných centrách a na všetkých tých proste azylových rôznych domoch a tam slúžime ako kaplani. A má to vlastne každý jeden dôstojník, nie je iba pastorom, ale je aj kaplanom. Každý jeden. Tak, že z toho vyplynou vlastně nějaký privilegia sloužit vlastně i takhle v těch jako světských zařízení, to asi jen tak člověk věřící se tam nedostane. Ano, určitě. Ale díky tomu, super. Víš, že máš i prezentaci, že jsi mi posílal o té komunitní práce, nějaký fotky z toho, chceš vzít? Môžeme kľudne to nejako rýchlo prelistovať. Super, tak mám to perfektní. My sme mali teraz práve úžasné sympózium v Prahe včera a tam sme sa rozprávali práve o tejto komunitnej práci a ľudia tam rozprávali o tom, ako oni slúžia ako kaplani. Boli tam nemocniční kaplani, boli tam z väzenia kaplani
a bolo to veľmi, veľmi výživné. Takže sú tam možno nejaké informácie, ktoré si môžete prečítať, ale na tom ďalšom slajde, ktorý nasleduje, tak sú nejaké praktické kroky, o čo sa jedná vlastne, čo chceme spraviť, alebo čo chceme zmeniť v životoch tých ľudí. Môžeme ísť prosím na ďalší slajd. Toto je miesto, ktoré... Viete, ja som premýšľal, keď sme vstupovali do toho pionierského projektu, do komunitnej práce, tak ja som tam hľadal niečo Božie. A to, čo prišlo, verím, že Duch Svätý ma posilnil týmto zjavením, že vlastne jeden priateľ, misionár mi hovoril taký príbeh. On mi hovoril, že vždy, keď jeho mama varila jedlo, tak varila pre celé sídlisko, hej? A vlastne ja verím, že my všetci sa vraciame vlastne k tomu, že chceme byť všetci viac ľuďmi. Že chceme vnímať tú potrebu jeden druhého trošku viac ako kresťania. Práve tieto verše z Matúšovho evanjelia, keď si bol hladný, tak si dostal jesť, keď si bol smedný, dostal si piť a tak ďalej, tak ja verím, že toto je forma alebo prostriedok, ako môžeme premietnúť Krista vlastne v tej službe. A tá komunitná práca je práve o tom, tu som sa rozprával s bratmi vo voľnom čase o tom, ako prinášať evanjelium pre ľudí a práve veľakrát, viete, aj na tých azylových domoch alebo v komunitnej práci na začiatok stačí len byť. Je dôležité to, aby tam niekto bol. A keď tam ja vlastne som, tak potom tí ľudia vedia, že keď niečo potrebujú, tak vedia, za kým majú ísť. Takže to je pre mňa veľmi dôležité. Môžeme ísť kľudne na ďalší slajd, kde máme zase nejaké informácie, ako vlastne tá komunitná práca prebieha. Na úvod tam je to mapovanie vlastne celého mesta, potom zistíme, v ktorých tých konkrétnych lokalitách sú aké potreby. A potom vlastne už keď vieme, že v konkrétnej bytovke je nejaká potreba, tak zvoláme zhromaždenie, kam ľudia prídu vlastne, my sme tam s flipchartom a pýtame sa, čo by ste chceli spraviť na tomto mieste. A ľudia hovoria, no nemajú sa naše deti kde hrať, chceli by sme nejaké ihrisko, alebo chceli by sme lavičku. A vlastne to je taký prostriedok, ako byť s tými ľuďmi. Hej? A my vlastne nerobíme to, že my im tie lavičky postavíme, ale my ich aktivizujeme k tomu, aby si tie lavičky spravili sami. Takže tam není přímá spolupráce s městem, teda, že byste to... Ne. A jenom je iniciujete, dobře, tak to chcete, tak si to udělejte. No, my im vlastne poskytneme ten spôsob, ako to spraviť. To znamená, že my vybereme člena komunity, ktorý je schopný zájsť na mesto a povedať, chceli by sme toto. Vypíše nejakú žiadosť, pomáhajú naši sociálni pracovníci a takto vlastne sa snažíme splnit tie ciele. Jo, super. Jo. Ale to už jde třeba ta komunikace s městem mimo tebe, to už jsou zase jiný jako pracovníci. Ide tam ten človek z komunity a jeden pracovník z nášho doprovádza vlastne, aby sme ho povzbudili, aby to zvládol. A potom, ale samozrejme plánuje sa to, alebo robí sa to tým spôsobom, že z tých ľudí vyrastú lídri, ktorí budú schopní už sami riadiť tú komunitu. Jo. To je cieľom vlastne. Skvělý. Jak dlouho jenom ten projekt, promiň, že to přeruším, funguje teď? Druhý rok teraz. Druhý rok teďko, skvělý. Môžeme ísť na ďalší slajd. Toto je prvé verejné stretnutie, to znamená, to je to stretnutie, keď sme chodili po celom Krnove a zvonili sme na zvončeky, tak potom vlastne ľudia prišli do nášho zboru v Krnove a pýtali sme sa na tie celkové plány, ktoré by mali. Nech sa páči ďalší slajd. A tam máme už to stretnutie, o ktorom som hovoril, ktoré je priamo v uliciach. Hej. A na tej komunitnej práci je, viete čo úžasné, že mojou náplňou práce je vlastne byť videný tými ľuďmi každý deň. To znamená, že my vlastne chodíme po tých konkrétnych miestach, chodíme každý deň, vyjdeme na prechádzku proste a čakáme, koho stretneme. Keď niekoho stretneme, tak sa s ním rozprávame, zbližujeme sa s tými ľuďmi a toto trvá už rok a pol. Takže máme úžasné vzťahy a potom, keď premostíme vlastne na tie povodne, tak tam vám poviem o tom, že čo to vlastne všetko spôsobilo, tie vzťahy. Môžeme ísť kľudne ďalej. Toto sú veci, ktoré si naplánovali oni sami, výmalba ich bytovky alebo odpratanie bordelu, neporiadku zo sklepa. Môžeme ďalej.
Toto sú už niektoré také voľnočasové aktivity, ktoré si naplánovali sami členovia komunít. Môžeme ich prechádzať postupne. Toto je Mikuláš. A možno niekto si povie, viete, že to je Mikuláš. Ale to nie je iba Mikuláš. To je to, že my si sadneme s tými ľuďmi a teraz my sa s tými ľuďmi rozprávame. A keď tí ľudia vedia, že my sme trošku viac ako iba, akože nás trošku zaujímajú tí ľudia, tak sa nám začnú otvárať. Viete, a potom vlastne my zisťujeme, čo je možno koreňom problémov tých ľudí. A keď zistíme ten koreň, tak vlastne môžeme spolupracovať na tom, aby sme ho odstránili. No. Môžeme ísť ďalej. Teraz bude pár takých akcií, ktoré sme organizovali. To se dařilo ve zborových prostorech tohleto dělat, takže lidi vlastně byli rovnou v kontaktu i s církví. Presne tak. A vždy sa to snažíme vlastne robiť tak, že v úvode zaspievame nejakú chválu, povieme nejaké krátke biblické slovo a vlastne všetko to je v tom duchu, v ktorom chceme priniesť vlastne evanjelium tým ľuďom. Jo. To bol Deň Romov, to bola veľmi veľká akcia. Mali sme dokonca nejakých 6 rómskych jedál, chodov a vlastne do toho bola zapojená tá komunita. Hej, že my sme museli vlastne nájsť tých ľudí, ktorí budú ochotní variť, ľudí, ktorí budú ochotní zviesť to jedlo vlastne potom na ten Deň Rómov. Takže je to úžasná spolupráca. A teraz pripravujeme na Vianoce, pripravujeme úžasnú akciu, keď budeme vlastne mať takú veľkú party priamo pred zborovou budovou. A už to všetko plánujeme na tom predbežnom plánovaní, kde budeme mať živú kapelu, budeme mať, v Krnove funguje také zoskupenie Pastori faráži, tam sú vlastne duchovní zo všetkých cirkví v Krnove, máme tam kontrabas, máme tam banjo, máme tam gitaru, máme tam spevy, takže toto zoskupenie vlastne bude hrať vianočné piesne, oproti ním kúsok bude ohrádka so zvieratkami, takže detičky si budú môcť krmiť zvieratka. Budeme tam mať jedlo nejaké ponúkať, nealkoholický punč a podobne. A ja verím, že to je miesto, kde naozaj ľudia otvárajú svoje srdcia k tomu, aby sme sa mohli naozaj rozprávať. Wow, skvělé. Kľudne môžeme aj ďalej. To bol výlet do Jeseníkov. Ta komunita proto představuje třeba tady nějaký sídliště, se kterým pracujete, nebo je to celé to město lidí, prostě, který ale jsou takhle sociálně třeba víc na okraji. Co ta komunita znamená, to slovo třeba v tom podání? Ako som hovoril, že my už dnes nepoužívame vylúčená komunita, hej, takže my sa snažíme pracovať vlastne v celom meste, ale hľadáme tie potreby, hej, na konkrétnych miestach. Jo, takže to není ve smyslu prostě tato část jenom města, nebo prostě celkově jako město. Kolik má Krnov, jenom pro představu? Fúha nejakých 18, myslím. 18, a Opava je větší. Ona je väčšia, ona je 50, myslím, že má. Super, jen pro představu. Áno. A môžeme kľudne dokončiť prezentáciu. Toto tam je aj videoklip, pretože jedna akože z túžob tej komunity bola to, že chceli natočiť videoklip. Takže sme natočili aj videoklip a keď chcete, tak na YouTube si ho môžete potom zhliadnúť kľudne. Skvělý. Tak jo. Moc díky za prezentaci. Než se přesuneme k těm povodním, teda, protože to se vás úplně konkrétně přímo týkalo, tak ještě jsem se chtěl zeptat, takhle poslední rok, čemu se nejvíc věnuješ? Je to právě tady tohle chození ven, protože jsi říkal 2 roky, nový projekt, nebo se začalo ještě, když vezmu třeba teďko už mimo tu sociální sféru, něco se sborem konkrétně, který vedeš? No. Ako to, čo sa snažíme robiť už možno 2 roky, tak my sme prijali také rozhodnutie, že ako cirkev nemôžeme byť zatvorení vnútri v budove. Takže naozaj sa snažíme robiť to, že minimálne 1 deň do týždňa musíme byť vonku. Ako celý zbor. A snažíme sa naozaj prinášať evanjelium. Snažíme sa v tom zdokonalovať. Snažíme sa byť viditeľní. Dal som vyrobiť úžasný transparent, kde je napísané Ježiš je Pán, sú tam biblické verše a proste my ten transparent držíme v centre mesta a s manželkou spievame chvály, hovoríme svedectvá do mikrofónu a naši bratia a sestry sú roztrúsení po námestí a snažia sa komunikovať s tými ľuďmi, ktorí nás počúvajú. Takže to
to je ten cieľ, ktorý sa snažíme vlastne dosiahnuť, aby počuli v meste evanjelium. Super. Daří se do toho zapojovat takhle celý sbor, nebo polovina třeba lidí? Áno. Každý, kto môže, tak je ochotný. Kým je ten sbor, ještě když zůstaneme u tohohle tématu, kým je tvořen, protože když vlastně děláte takhle, nebo jsi zapojený v té sociální práci hodně, má to odraz i na tom sboru, že vlastně lidi, kteří tam přicházejí, jsou primárně právě z této skupiny nebo z takovýhle sociální sféry. Ako pravdu povediac, ľudia, ja neviem, ľudia z azylových domov alebo ľudia bez domova, tak nenavštevujú príliš bohoslúžby. Práve preto chodíme na azylové domy, pretože oni majú veľa práce na to, aby mohli prísť na to miesto. Sú zaneprázdnení. Ale my im chceme pomôcť. Chceme proste to spraviť bezbariérové, takže im sa snažíme prinášať evanjelium touto formou. Takže my máme v zbore viac menej ľudí, ktorí pracujú, ktorí žijú klasicky. Jo, takže to není, že by to byly zbory plný lidí bez domova. Nie. Ako samozrejme tie zbory sú rôzne po celej republike, ale veľmi málo zborov je takých, že skutočne tam je veľmi veľa ľudí, ktorí sú vylúčení. Super, chci tím zbořit nějaký předsudky třeba, který by se nás s tím mohli tvořit a tak, Armáda spásy, to jsou jenom ty lidi bez domova tam, prostě sbor fungující. Nějaké výzvy, se kterými se ve sboru setkáváš poslední rok, 2? Mimo tých povodní, myslíš, že? Jo, mimo povodní, k těm se dostane specificky. Mimo povodní. No, ako stretávame sa s tým, že my sa snažíme prinášať evanjelium, ale vidíme, že to evanjelium nie je príjmané tak, ako by sme si my predstavovali. Že my očakávame to, že ľudia budú prichádzať, ale skôr vidíme, ako ľudia skôr nejako odstupujú alebo pohrdajú tým, čo im prinášame. Takže to je taký veľký boj možno v mojom živote alebo v tej službe. A ďalšia vec je, neviem, či to viete, ale Armáda spásy je nazývaná aj hnutím svetosti. Takže to, s čím my bojujeme, my túžime a chceme mať skutočne také sveté obecenstvo s našim Pánom a veľakrát ten boj s hriechom je veľmi náročný. Co se týče právě jako lidí v tom sboru, že se tam pořád jako věci objevují, tak jo. Pojďme k těm původním teda. Jestli můžu poprosit tu druhou prezentaci? Jo, super, je to tam přechystaný. Chceš jít podle té prezentace nebo dávat otázky? Myslím, že v pohodě. Super. Můžeme len tak obecně, prostě jaký to bylo a jaký to je teďko? Protože, z první ruky Krnov, Opava, jedný z nejzasaženějších měst. Áno, bolo to strašné, drsné, áno, ale na druhej strane ako takto, aby ste trošku porozumeli. My s Adrikou, keď sme odchádzali z Přerova, tak my sme povedali nášmu národnému veliteľovi, alebo veleniu v Prahe sme povedali, sme ochotní si zobrať 2 mestá, vydržíme, pár rokov vydržíme a zhodou okolností obidve mestá, ktoré sme dostali, Opava aj Krnov, tak boli zasiahnuté povodňami. A do tej miery, že v Opave sme prišli o budovu úplne, to je tá budova, ktorú vidíte tu tak tá bola zaplavená asi, ja neviem, 1,30 m. Tam mohlo byť vody a vlastne tá budova je z takých dosák nejakých impregnovaných, takže v podstate všetko to drevo musí ísť preč, takže je to budova na zbúranie. V Krnove sme na tom trošku lepšie, pretože tam sme mali možno 3/4 metra vody, ale musíme čakať 3-4 mesiace, kým sa to vlastne všetko opraví. Takže sme v náhradných priestoroch aj v Opave, aj v Krnove. Ale to možno nie je až také strašné, pretože my s manželkou sme boli súčasťou pomoci v povodniach a keď sme videli, čo zažívajú tí ľudia, tak myslím, že to, čo sme zažili my, je neporovnateľné. Že v Krnove, keď si zoberiete, tak 80% mesta bolo pod vodou. A mnohí z nich boli práve naši klienti alebo naši ľudia. Dokonca tam boli aj ľudia, ktorí chodia priamo k nám do cirkvi. Takže bolo to šialené.
Deň pred povodňami sme mali veľké stretnutie v Prahe a keď sa vlastne tie správy zhromažďovali, že možno príde povodeň, čomu ešte všetci, ani ja som tomu úplne neveril, tak my sme išli z Prahy, cestovali sme 4,5 hodiny do Opavy a boli sme veľmi unavení, išli sme až do Krnova a snažili sme sa zachraňovať veci pred povodňou. Takže všetkou aparatúru, všetky stoličky, všetko, čo sme mali, všetok nábytok v Krnove, tak sme vynášali na púdu vlastne 2 poschodia po schodoch. Takže sme boli veľmi, veľmi unavení. Toto je opavský zbor. Toto je opavský zbor a v tom sme mali takú trošku smolu, že tam nemáme žiadnu púdu. Takže sme sa tie veci snažili zachrániť tak, že sme ich dali aspoň do výšky, na stôl sme ich položili a podobne. Ale keď prišla tá voda, tak všetky stoly to vlastne zhodilo a všetky tie veci sme v podstate stratili. Takže v Opave sa nám podarilo, jediné, čo sa nám podarilo zachrániť, tak sú bedne a nejaké stojany, a ináč všetko proste je zničené. Hej, takže tam to bolo úplne strašné. Ale na druhej strane musím povedať, že tá pomoc, v ktorej sme boli zapojení, tak vypôsobila také ťažké emócie. Ale na druhej strane som si uvedomil zase, že v tých ťažkých emóciách, že sme veľmi závislí na Bohu a na tej Božej milosti. Takže boli to veľmi ťažké chvíle. Ten mesiac bol naozaj ťažký. 4 týždne v kuse sme makali každý deň na odstraňovaní povodní. To znamená, že lopata, odhadzovali sme blato a proste rozvážali sme ľuďom, ktorí nemali vôbec nič, ľuďom, ktorí plakali, že stratili všetko behom jedného dňa, tak sme im rozdávali drogériu, chlór a potraviny a paplóny a oblečenie a tak ďalej. Tak to bolo úplne skutočne to bolo veľakrát veľmi skľúčujúce počas tých povodní. Ale dnes už keď ideme do toho mesta, tak viete, keď sme tam prišli tesne po povodni, tak to vyzeralo ako po vojne. Že proste pred každým barákom si predstavte, možno tam budú aj tie fotky, trošku ďalej, poprosím. Takto to vyzeralo, keď prišla tá povodeň. To je náš zbor pod vodou na tej prvej fotografii. A môžeme ísť kľudne na ten ďalší slajd. A takto to vyzeralo, keď sme tam prišli hneď po povodni. Moja manželka prišla ako prvá do tejto budovy, pretože ja som išiel do Krnova a ona plakala, keď to videla. Plakala, pretože niečo, čo sme... Viete, ja mám, možno prezradím, mám takú úchylku, že ja veľmi rád robím také drobnosti v zbore, viete, že doplnky dávam a koberec vyberám pekný a všetko sa snažím spraviť veľmi pekne. Takže už sme boli vlastne v tom bode, keď sme mali zbor naozaj veľmi pekný. A ešte predtým, viete, ako prichádzali tie správy, že prídu povodne, tak my sme ešte tak vnútorne stále dúfali, že žiadne povodne neprídu, že to sú proste len nejaké informácie, ktoré prichádzajú. A keď to všetko prišlo, tak to bola naozaj taká ťažká emócia. Môžeme ísť kľudne ďalej. Takto vyzeral Krnov v dobe svojej slávy ešte. Môžeme ísť na ďalší slajd. Toto sme sa snažili zachraňovať, ale hovorím, že tam bola výhoda to, že mali sme kam tie veci dať, takže tam sme zachránili 90% tých vecí, ktoré máme. Môžeme kľudne ďalej. Takto vyzerala povodeň a neviem, či sa dá spustiť to video, ktoré je vpravo. Lebo to je vlastne, tam môžete vidieť, ako priamo v uliciach mesta, ako tiekla voda. A my po tejto ulici chodíme a robíme komunitnú prácu. Takže teraz si predstavte, že všetky tie byty, tie prízemné byty, tak všetky tam mali proste vodu a nič tí ľudia nezachránili. Ja ďakujem. A myslím, že to je z tohto všetko. Ale chcem povedať ešte, že počas tých povodní sme mali veľmi dobrú možnosť spolupracovať s mestom, pretože mesto nás požiadalo, aby sme
aby sme mapovali byty, kde sú ubytovaní ľudia s handicapom nejakým, alebo ľudia starí, a poprosili nás, aby sme zmapovali 140 bytov. Ako bolo to, takisto to bolo šialené, pretože 140 bytov obísť a pýtať sa každého človeka, čo potrebuje, je dosť náročné. Ale na druhej strane zase ja som vďačný za to, že nás videli. Že nás videli, že pomáhame a že chceme spraviť naozaj to najlepšie. Ale ja sa pamätám, viete, keď na 3. poschodí chcú ľudia príklad 12 fliaš vody a vy musíte za deň výjsť niekoľkokrát, tak už po 2 týždňoch už to začne byť také trošku skľučujúce. Takže ja som už bol veľmi vyčerpaný, ale hovorím, že v tej vyčerpanosti som skutočne našiel nášho Pána, takže to bolo zároveň povzbudzujúce veľmi. Dařilo se v této fyzické vlastně práci namáhavě zůstávat právě s Bohem? Cítil jsi jako v tom právě posílení duchovní anebo to bylo takový, tyjo, fakt potřebuji teďko už být jenom s Bohem, jak se to dařilo, takhle být vlastně s Pánem v těch spousty fyzických vlastně práce, která byla potřeba. Ako pre mňa to bolo niečo, čo ma priblížilo k Pánovi. Pre mňa to bolo skutočne veľmi posilňujúce a z toho čerpám do dnešného dňa. Ale to, s čím som trošku bojoval na tom mieste, bolo to, že viete, ako my kresťania chceme prinášať evanjelium, že? Chceme nájsť v tom rozhovore nejaký čas, keď môžeme povedať, ja som kresťan, ja milujem Pána, ale teraz, keď sme chodili po týchto 140 bytoch, alebo keď sme chodili po tých zaplavených domoch, tak pre mňa bolo ťažké hľadať to miesto, keď môžem povedať o Pánovi Ježišovi Kristovi. Pamätám sa, keď sme prišli k jednej babičke, ktorá plakala, keď sme jej ponúkli vlastne pomoc, a ona sa pýtala, proč sa nám tohle stalo? Vždy sme nič zlé neudelali. Viete, ale ja verím, že to bol čas na to, že tí ľudia nás videli a videli, že prinášame pomoc. A ja teraz napríklad v Krnove, keď idem do obchodu, tak ja tie babičky stretávam. A oni už vedia, že to je ten muž, ktorý počas povodní tam bol. Takže ja verím, že tá budúcnosť mesta Krnov bude skutočne veľkým požehnaním. To je úžasný zásah města, prostě, co tam děláte. Máš nějaký tým lidí, se kterýma takhle tam pracuješ, nebo jste jenom vy dva s manželkou, co to celý vedete? Ale vidím, že jsi přijel s bratrem tady. Kolik vás takhle bylo na tu práci? Přímo jako z armády spásy, a pak bych se určitě rád zeptal i, jak fungovala pomoc z vnějšku, z jiných měst, ale klidně nejdřív u vás. Keďže všetky programy, ktoré máme v komunitnom centre, boli vlastne zastavené kvôli povodniam, tak vlastne celý tým, my sme mali k dispozícii zhruba, mohlo nás byť nejakých 20 ľudí, ktorí sme pracovali. Pretože to obsahovalo veľmi veľa práce. Nám prinášali nákladné autá, proste potraviny, vody, oblečenia, všetky tie veci. My sme to museli nakladať, vykladať, takže to bolo veľmi veľa práce. Takže, ale mali sme skutočne tým, ktorý bol zapojený srdcom do tej práce, skutočne srdcom. A to bolo nádherné vidieť, ako tí ľudia sú ochotní si pomáhať. Že ja som si vlastne aj vtedy uvedomil, že človek sa vždy môže postaviť do tej pozície, že mňa sa to netýka. A veľa ľudí to spravilo. Ale ja som veľmi vďačný za to, že my tam v armáde spásy sme boli skutočne veľký tím, ktorý sme dali nielen tú fyzickú silu, ale naozaj aj srdce. A samozrejme na tú druhú časť otázky prichádzala veľká pomoc. Ľudia telefonovali, ľudia, ktorých som nikdy nevidel, ktorých som nepočul, volali z apoštolskej cirkvi, pýtali sa, čo potrebujete, čo vám máme poslať, chcete oblečenie, chcete jedlo, chcete dobrovoľníkov. A my sme len diktovali, čo potrebujeme, a ľudia proste prichádzali. Takže považuješ tu pomoc jako zvnější, která přicházela jako za dobrou práci, co se týče třeba i církve, že se toho dobře chopila, anebo že to bylo takový, ten svět nám pomohl víc než prostě církev tady v republice? Práve naopak ja musím povedať, že armáda spásy a vlastne celá tá služba, ktorá bola počas povodní,
tak bola zvládnutá veľmi dobre. A ja som bol z toho naozaj nadšený a vlastne aj celé velenie v Prahe bolo nadšené, čo všetko sme dokázali spraviť. My sme dokonca v tých ťažkých časoch dokázali podporovať 2 obce, ktoré boli na tom možno veľmi zle, Zátor a druhé si nepamätám. ale proste vychádzali sme každý deň a snažili jsme se robiť to najlepšie. Je super. Zmínil jsi jenom tým 20 lidí, to je nějaký stálý tým, který tam takhle máš kolem sebe lidí, kteří to dělají ve svém jako volném čase, nebo jsou jako zaměstnaný přímo? To jsou zaměstnanci. My máme vlastně tak, jako že... i z té sociální služby, nebo? Áno, jo. Áno. To boli z armády spásy aj sociální pracovníci, aj komunitní pracovníci a aj duchovní pracovníci. Všetci společně. A těch duchovních pracovníků, kolik tam takhle vedle sebe ještě máš? Na ty 2 města. Som tam ja s manželkou a v každom meste máme... Ja myslím, že my to máme dokonca... Viete, my nemáme veľké zbory. Hej? My nemáme veľké zbory, ale ja si myslím, že všetci ľudia, ktorí sú v zbore, tak sú schopní slúžiť. Takže z toho hľadiska to je veľmi dobré, že my vlastne preto sme schopní výjsť vlastne celý zbor do ulice a prinášať evanjelium. Možná bych dal prostor na otázky právě teďko. Aha. Já mám takový 3 okruhy otázek. Vy jste armáda, takže hodnosti, jestli důstojníci, podůstojníci, mužstvo, generálové, a jestli vás šibujou jako bývalí vojáky z povolání po republice, to je jeden okruh otázek. Druhý, kolik vás je důstojníků v Čechách a na Slovensku, potažmo na celém světě? A za třetí, kdo vás zastřešuje a financuje u nás i na celém světě? Děkuji. Super, tak jenom na mikrofon řeknu ty otázky, aby to bylo i dobře nahrané. Skvělý, moc díky. Takže první otázka byla, jak fungují ty hodnosti, jestli to tak, jako to bylo na vojně. Jako na vojně, jako v minulosti, pak vojna. Áno. Takže s hodnostiami to je tak, že každý člen armády spásy, ktorý je ochotný splniť nejaký záväzok, ktorý majú vojaci, tak sa stáva vojakom. Záväzok je v tom, že vojaci armády spásy slúbia sľub Bohu, že nebudú požívať alkoholické, návykové, cigarety a podobne takéto látky po zbytok svojho života. Taký človek sa môže stať vojakom armády spásy. Ak vojak armády spásy chce postupovať ďalej, tak sa môže stať kadetom. Kadetom sa stáva na 2 roky. Po 2 rokoch sa môže stať dôstojníkom armády spásy, potom sa stáva vlastne poručíkom, po 3-ročnom skúšobnom období sa stáva kapitánom, po 15 rokoch sa stáva majorom a potom sú už hodnosti, ktoré sa získavajú vďaka oblastiam. Hej, to znamená, že môže byť major, ktorý má na starosti celú Českú republiku, alebo má na starosti, my pracujeme ako 3 štáty, to znamená Holandsko, Česko a Slovensko, sme ako 3 spoločná a v Holandsku máme najvyššie velenie. A ešte tam je, či salutujeme tým spôsobom, že ukazujeme prstom hore, to znamená, že sláva patrí Pánovi Ježišovi Kristovi. Áno. Takže keď vlastne my sme skladali sľub ako dôstojníci, tak vlastne sme boli všetci zoradení pod vlajkami armády spásy a všetci sme ukázali na Pána Ježiša Krista, že nie my, ale on. A jestli vás šibujou, a co je na té vlajce? Na tej vlajce máme... Fire! Máme tam oheň, ducha. Áno, neviem, či nemám asi žiadnu fotografiu. Ale sú tam symboly oheň. Super. Aká bola, prosím, ešte... Kolik je další otázka, jo. v Čechách na Slovensku, potažmo na celém světě? A či sa stiahujeme ešte? Áno, áno, to som ešte... Áno. Je to tak, že pôvodne to bolo tak, že vojaci armády spásy alebo dôstojníci armády spásy po 3 rokoch by mali meniť to svoje pôsobisko. Avšak kvôli tomu, že veľakrát rodiny sa cítili nekomfortne kvôli deťom a podobne,
takto pravidlo sa trošku znížila sa tá hranica. To znamená, že niekto napríklad, keď povie, že chcem, aby moje deti doštudovali v tomto meste, tak samozrejme armáda im vyhovie a môžu počkať až dovtedy. My s mojou manželkou milujeme cestovanie. Takže my sme tí, ktorí nečakáme na rozkaz, ale my píšeme e-maily do Prahy a hovoríme, prosím, chceli by sme ísť na ďalšie miesto. Takže my sme vlastne nejaké 3 roky pôsobili na Slovensku, v Galante konkrétne v meste, potom sme požiadali, že chceme ísť do Čiech, tak nám zverili mesto Přerov a potom sme poprosili, že chceme ísť aj z Přerova po 3 rokoch a teraz sme vlastne, myslím, že 2,5 roka sme v Opave a v Krnove. A toto leto nás čaká ďalšie vzťahovanie. Další otázka byla, kolik je takhle důstojníků po republice a po světě? Môj koníček sú čísla. Samozrejme žartujem. Ale myslím, že máme nejakých 25 alebo 30 dôstojníkov. A na Slovensku to sú dôstojníci v Pezinku, máme v Bratislave dôstojníkov, v Galante a v Bratislave. To znamená, že 8 dôstojníkov plus nejaké velenie, takže 10 dôstojníkov. A na Slovensku sa teraz tá práca, práve dnes tam je nejaké špeciálne stretnutie, pretože chceme expandovať na východ Slovenska do rómskych osád a podobne. Celosvětové, máš nějaký přehled, jak armáda spásy funguje? Sme v 138 krajinách, myslím, už v súčasnosti. A keď sa jedná o kontinenty, tak v Európe sme najslabší. Najsilnejší sme v Afrike. Tam máme obrovské zbory a proste tancujúce davy dôstojníkov. Tam to je o niečom úplne inom. Ale armáda spásy skutočne rastie úžasne. My, Slovensko, sme boli 133. krajina, ktorá vstúpila do armády spásy a behom 6 rokov vlastne máme 138, hej, takže tamto pribúda proste stále, ideme ďalej a ďalej a ďalej. Ta třetí otázka, jenom prosím se opakovat. Kdo to zastřešuje a jakým způsobem je armáda spásy financovaná? Takže kdo zastřešuje armádu spásy a jak je to financovaný, kde berete prostředky na ty projekty, na tu službu? Možná rozděl, jestli to bude potřeba, tu sociální sféru a tu duchovní, protože vlastně právně je to oddělené, jestli to správně chápu. Sociálne služby samozrejme získavajú sociálne projekty, hej, zo štátu, z Európskej únie a podobne. My cirkev to máme trošku ťažšie, pretože, ako som hovoril, my pracujeme s ľuďmi, ktorí sú na azylových domoch a podobne a v zbore nie je tých ľudí veľmi veľa. Takže my nie sme schopní sa samofinancovať. To znamená, že sme závislí na tom, aby nás podporovalo Anglicko, aby nás podporovalo Holandsko, ale ja viem z histórie, že keď William Booth založil armádu spásy, tak jeho manželka Catherine mala za úlohu to, že navštevovala bohatých ľudí. A tým bohatým ľuďom rozprávala o tom, čo robí jej manžel, William Booth. A vlastne tí bohatí podnikatelia dávali financie na to, aby armáda spásy skutočne mohla slúžiť. Takže ja verím, že toto je cesta, ako proste ďalej pokračovať, ako rásť. Ale jednou z foriem, ktorú sme zvolili, je práve tá komunitná práca. Že to je vlastne financovanie, ktoré je prepojené, vlastne tá sociálna práca je prepojená s duchovnou. Takže to je taká forma, ktorú sa pokúšame zaviesť do každého mesta, ale napriek tomu potrebujeme pomoc zvonka. Stále sme závislí na pomoci zvonka, takže na modlitbách. Super. Skvělé otázky. Ještě kdo to zastřešuje? Byla otázka... Ako centrum máme v Londýne. Takže Londýn rozhoduje o tom, či peniaze dostaneme, alebo nie. takže centrum Londýn. Stačí takhle odpověď? Super, skvělý. Kolika vlastně městech v České republice? 10? V kolika městech? Zhruba 10 miest to môže byť, áno. Super. Tak, ještě nějakou otázku někdo? Bych se zeptal ještě, jak
to děláte, že jste v tom takhle s manželkou krásně spolu? Užíváte si to, pracujete společně? Ja verím, že to všetko začalo. Keď som uveril v Pána Ježiša Krista, tak my sme boli úžasný tým ľudí. Mladí ľudia, ktorí sme prešli z drog k Pánovi Ježišovi Kristovi. A tak ako sme sa stretávali pri drogách, tak potom sme sa začali stretávať pri Biblii a pri modlitbách. A všetci sme sa dostali do toho bodu, že sme si uvedomili, že potrebujeme manželky. Tak sme sa začali pôstiť. Začali sme sa modliť a očakávali sme na to, čo bude robiť Pán. A mojou túžbou a mojou modlitbou bolo: Otče, pošli mi prosím ťa manželku, ktorá ma bude podporovať v mojej službe, ktorá bude túžiť po tom istom, po čom ja. A my zoberte si, že s manželkou sme skutočne každý deň spolu doma, každý deň sme spolu v práci, ale stále sa podporujeme, stále sa milujeme a stále nás to baví. Takže vďaka Bohu za to. To je skvělý. Takže modlit se za správnou manželku. Amen, určitě. A co když už máme manželku, už se to nemůže modlit za další? Takisto sa môžeme modliť, aby to fungovalo. Aby to fungovalo. Super. Super. A ještě jednu obecnou otázku, kterou dávám tady všem řečníkům, když s ním mám rozhovor já. Co vidíš, že Bůh dělá v České republice? Vím, že se pohybuješ hlavně v oblasti armády spásy, ale i právě z tvého pohledu, co vnímáš, co Duch Svatý prostě působí za poslední třeba 3 až 5 let, jakou proměnu nebo kam vede českou církev jako celek? Ja som uveril v nejakom 80. neviem. Nie. Keď som uveril, tak to bolo takto. Všetci ľudia chceli byť vonku a chceli zvestovať evanjelium. Potom sme sa dostali do bodu, keď sme sa všetci zatvorili donútra a každý sme sa tvárili, že sme lepší. A ja vidím, že teraz sa dostávame opäť do bodu, keď chceme ísť všetci von. Chceme byť všetci jedno a chceme zvestovať evanjelium a nezáleží na tom, či budú u nás, či budú u vás, ale záleží na tom, či budú spasení. A to je môjim cieľom a to hovorím vždy aj ľuďom v zbore. Mne nezáleží na tom, či ten človek bude u mňa v zbore. Mne záleží na tom, či ten človek príjme Pána Ježiša Krista. Takže ja verím, že toto je teraz, verím, že to je duch tejto doby. Amen. Skvělý.